Takže dobrý podvečer, moje meno je Tomáš Vranka a vítam vás na dnešnom live tradingu akcií. Rád by som sa takto na začiatok ako obvykle opýtal, či dobre vidíte tú moju prezentáciu a či ma je dobre počuť. Poprosil by som nejaké reakcie do kolonky questions. Dobre, dobre, super, píšete, že ma je dobre počuť, vidieť, takže všetko by malo byť teda v poriadku. Mám tu samozrejme pre vás ešte štandardne toto dôležité investičné upozornenie, ktoré teda hovorí o tom, že obchodovanie a investovanie je rizikové, ale to myslím, že všetci, čo sme tu, si samozrejme uvedomujeme. Začal by som možno takouto rekapituláciou z toho posledného webináru, ktorý sme mali, tam som sa v podstate rozhodoval ohľadom teda toho, že ktoré z tých dvoch ETF fondov, ktoré pridáme do portfólia alebo ktoré nakúpime. Nakoniec som to spravil tak, že hovoril som síce o dvoch, ale pridal som tretie, ktoré by bolo, alebo ktoré je ako keby kombináciou tých dvoch predchádzajúcich. Jeho ticker je SXRV.DE. Nie je to teda v podstate ani jedno z tých dvoch spomínaných ETF, ktoré som minule ukazoval. Mal som vždy problém rozhodnúť sa medzi tou veľkou peťkou techov. Dospel som teda k takému záveru, že z tých dvoch ETF, ktoré som spomínal, by bolo lepšie pridať to, na ktoré sme čakali na pridanie do ponuky. Zatiaľ žiaľ, ešte teda vám neviem povedať, že či ho pridáme alebo nie, tak som zvolil toto ETF SXRV, ktoré má rovnaké zloženie ako akciový index Nasdaq, to znamená, je tam tých 5 veľkých techov, ide o nemecké akumulačné ETF-ko a má mierne vyššiu nominálnu hodnotu, zhruba 500 eur jeden kus. Takže ja som nakúpil jeden kus a tuto napravo môžete vidieť percentuálny podiel tých jednotlivých spoločností, takže zhruba tých 5 veľkých techov tam má plus minus nejaký 40% podiel, takže toľko k tomu minulému live tradingu. Čo sa udialo za ten posledný mesiac. Za ten posledný mesiac sa udialo to, že akciové trhy nám pomaličky rastú. Žiaľ, koronavírus v Spojených štátoch zabil už celkom veľký počet ľudí. Tie aktívne prípady alebo prípady, ktoré tam boli, sa žiaľ počítajú už v rámci miliónov. Ten počet tých zabitých ľudí už je teda viac ako 100 tisíc. Situácia sa však upokojuje hlavne teda v tej Amerike. Keď už sme pri tých Spojených štátoch amerických, tak vyšli minulý piatok výborné NFPčka, výborné dáta zamestnanosti. Vytvorilo sa 2,5 milióna nových pracovných miest, zatiaľ čo sa očakávalo, že tam bude pokles na úrovni 7,5 milióna pracovných miest. Miera nezamestnanosti vyšla 13,3% s tým, že sa očakávalo 19%, takže naozaj tie čísla prečili očakávania. Ja som tam potom čítal rôzne také sprievodné komentáre k tomu, že tam ten štatistický úrad ako keby chybne zaradil nejakých dočasne nezamestnaných ľudí do týchto štatistík, ale potom nejaké podrobnejšie dáta som k tomu už nenašiel, takže uvidíme, čo ten ďalší mesiac, ako to vyjde. Žiaľ, ten problém s tou koronou sa presúva do Brazílie a Ruska, denné prírastky na celom svete, aj keď sa to možno nezdá, sú na dosť takých vysokých hodnotách, zhruba nejakých 100 tisíc prípadov, ale tým, že jednoducho, nechcem, aby to vyznelo nejako zle, ale v rámci toho investičného sveta alebo z toho investičného hľadiska, tieto krajiny typu Brazília, Rusko a podobne nikoho moc nezaujímajú, tak ani tie trhy si to nejakým spôsobom nevšímajú, takže ten problém tu stále je, ale už nie je v tých systémovo a ekonomicky až tak dôležitých krajinách sveta. Ďalšia taká udalosť, SpaceX úspešne odletel do vesmíru po tých prvotných prekladoch termínov a letov. Spomínam to hlavne preto, lebo táto firma je teda spojená aj s Elonom Muskom, s majiteľom a riaditeľom spoločnosti Tesla, ktorá a teda v nadväznosti aj na toto samozrejme reagovala. Skončila sa nám výsledková sezóna, tam tá hlavná nejaká pointa alebo tie hlavné body tej výsledkovej sezóny boli samozrejme ovplyvnené koronou. Keď nám vyjde dnes čas, ja vám ukážem aj tú tabulku, ktorú zhruba 3-4 krát do roka ukazujem, že ako nám tie firmy reportovali. Koronavírus a protesty v Spojených štátoch amerických komplikujú Trumpovi šancu na znovu zvolenie. Nejaké také informácie, centrálne banky znova rozširujú svoje stimulačné programy, tam sa bavíme zase o stovkách miliard až
biliónoch amerických dolárov. A jedna taká veľmi veľká zaujímavosť je, neviem, či ste vedeli, ale Austrália v podstate vzdorovala nejakej recesii už zhruba 30 rokov, niekedy od roku 1990, takže prežila aj ako keby prasknutie nejakej tej dotcom bubliny, veľkú hospodárskú krízu. Tá Austrália ťažila hlavne teda z nejakého hospodárskeho rozmachu Číny, tým, že vyvážala veľmi veľa komodít, ale žiaľ táto korona v podstate dostala do recesie takmer po 30 rokov aj Austráliu. Z hľadiska ocenenia akciových indexov, alebo hlavne teda S&Pčka, keď sa na to pozrieme, tak môžeme vidieť, že to ocenenie nám vyskočilo smerom nahor. Toto je pred koronou. Počas korony tým, že klesali ceny a firmy ešte nemenili tie svoje výhľady, tak to ocenenie bolo nižšie. Následne firmy revidovali svoje výhľady ziskovosti na tie ďalšie kvartály alebo roky smerom nadol. Takže nám to ocenenie dočasne vystrelilo na relatívne vysoké úrovne. Ak by som mal potom preskočiť na tie naše akcie a povedať, že čo sa na nich udialo, tak všetko sa aj naďalej točilo okolo tej korony a centrálnych bank. Posledný týždeň nám rast eurodolára, to ste si určite všimli, on rástol zhruba možno o nejakých 5%, spôsobil stratu na kurze, eurovú stratu konkrétne zhruba nejakých 500 eur, takže ten zisk by bol zhruba o nejakých 500 eur vyšší. Akcie sú nominálne v pluse, dnes som tam myslím videl nejakých 200-300 eur. Kvôli kurzu je však veľa z nich v miernej strate, to znamená, aj keď sa pozriete do grafu, alebo my keď sa pozrieme do grafu na niektoré akcie, tak uvidíme, že jednoducho sme nakupovali pod tou aktuálnou cenou, ale tá akcia vykazuje stratu práve kvôli tomu kurzovému rozdielu. Keď tam pripočítame tie dividendy, tak to portfólio je momentálne pár percent celkovo v pluse. Je tam zisk aj s tými dividendami možno do nejakých 500-600 eur v závislosti od tej aktuálnej situácie. Ja tu mám ešte staršiu informáciu, ja som tú prezentáciu chystal, alebo tieto dáta ešte koncom minulého týždňa, takže týchto 300 eur berte, že sú približne dividendy a zhruba nejakých 200-300 ten samotný účet. Všetky tie naše firmy už reportovali výsledky, niektoré trošku lepšie, niektoré trošku horšie. Čo je celkom zaujímavé, tak akcie Boeingu od toho low, ktorý sa nachádzal zhruba niekde pod úrovňou 100 dolárov za jednu akciu, tak tie akcie už sa od tohto dna odrazili, prebudzajú sa, od tých minim pridali viac ako 100%, takže celkom pekné zhodnotenie. Tam žiaľ niekedy sa stane, ja som tie akcie na tomto účte nakupoval na relatívne vysokých úrovniach, žiaľ stalo sa, ale viem, ten Boeing to bol strašne taký dotaz, často ste sa na to pýtali aj nejako súkromne, e-mailom, telefonicky, aj na povídaní, na trzích, ja som tam spomínal, že ako fakt za tie ceny, čo tá akcia bola posledné mesiace. Je to podľa mňa veľmi dobrá investícia alebo veľmi dobrá kúpa. Viem, že veľa z vás to aj nakúpilo. Takže tí, ktorí to stihli ešte aj pod tou úrovňou 100, tak ako veľká gratulácia, lebo myslím si, že naozaj podarené pozície. Čo sa potom týka nejakých ostatných firiem, tak tam nič nejaké prevratné nové nebolo a ak by ste mali záujem o nejaký celkový pohľad na trhy z pohľadu XTB, tak sme mali opäť minulú stredu povídaní o trzích aj s kolegami s Lukášom Lipovským a s Jardom Brichtom. Nájdete to samozrejme na našich stránkach. Prešiel by som teda k nejakým tým obrázkom, ktoré tu mám nachystané pre vás. Prvý obrázok alebo prvé dva obrázky, ktoré tu mám, sú zamerané na výsledkovú sezónu. Ja to tu mám pomenované, že nová doba. Náražam tam hlavne na to, že v minulosti boli, alebo začnem takto, tie zelené slopce, ktoré tu vidíte, tak v podstate tie predstavujú percento firiem, ktoré prekonali jednak zisky alebo jednak tržby tržbami odhady analytikov. Môžeme vidieť, že čo sa týka napríklad tých ziskov na akciu, tak z hľadiska ziskov, tak napríklad healthcare alebo nejaké materiálové spoločnosti tieto odhady prekonali v celkom výraznej miere, ale čo je veľmi zaujímavé, tak v podstate medzi tie ako keby anticyklické spoločnosti, ktoré sa často spomínajú pri tomto, teda tie technologické spoločnosti sa zaradili medzi nejaké tie anticyklické spoločnosti, ktoré dokážu vzdorovať aj takýmto nejakým problémom.
Ak sa pozrieme na tržby, tak je to veľmi podobné. Máme tam healthcare a znova tie informačné technológie, z ktorých zhruba nejakých 70% firiem prekonalo nejaké tie odhady analytikov. Ak sa potom pozrieme na trošku iný pohľad na tento ukazovateľ, tak môžeme vidieť, že je to inak všetko z Faxetu. Určite poznáte tento report. A môžete vidieť, že úplne najhoršie zasiahnuté sektory sú nejaký ten finančný alebo consumer discretionary, ku ktorému sa dnes ešte dostaneme. Tam tie firmy v podstate očakávajú, alebo už teda sa stalo, že nejaké tie jednak earnings, jednak tie revenues poklesli o hlboké desiatky percent, napríklad v rámci tých consumer discretionary, to sú tie cyklické spotrebné veci, tam bol ten prepad o zhruba 50 až 60% z hľadiska tržieb za ten prvý kvartál a z hľadiska tých revenues, teda z hľadiska ziskov a z hľadiska revenues, tam si to najviac odniesli napríklad materiálové spoločnosti, energetické spoločnosti a znova tu vidíme tie klasické anticyklické spoločnosti, ktorým dokonca tie tržby rástli, nejaký healthcare, komunikačné, telekomunikačné spoločnosti a podobne. A znova celkom zaujímavé, že tie informačné technológie sa presúvajú z tých ako keby rizikovejších odvetví, ktoré v minulosti nedokázali dobre reagovať alebo dosahovať dobré zisky a tržby pri nejakých problémoch medzi tie spoločnosti, ktoré sú na tom o niečo lepšie. Ďalší zaujímavý obrázok, na ktorý som narazil počas tých posledných nejakých týždňov, je v podstate toto. Tu môžete vidieť priebeh nejakej tej reklamy celosvetovej v Spojených štátoch amerických za posledných 85 rokov. Zhruba od toho roku 2000 výrazne rastie podiel internetovej reklamy na celkových reklamných výdavkoch. Tam sa momentálne pohybujeme možno na nejakých 40 až 50% a práve, ja to tu spomínam práve teda v kontexte toho, že mnohí z vás veľakrát uvažujete, alebo viem, že aj nakupujete nejaké tie spoločnosti, ktoré majú značnú časť ziskov práve z tej reklamy a bavíme sa tu hlavne o tom Facebooku a spoločnosti Alphabet, materskej spoločnosti Google, ktorá je teda aj jedna, aj druhá v rámci toho ETF-ka, ktoré sme pridávali do toho portfólia, takže spomínal som to hlavne preto. Dlho som rozmýšľal, že čo by som tento mesiac pridal do toho portfólia. Rozmýšľal som nad spoločnosťou AT&T, rozmýšľal som celkovo nad tými ETF-kami, ale v konečnom dôsledku som zvolil spoločnosť Walt Disney. My už sme ju, ak si správne spomínam, raz nakupovali prvýkrát, potom sme pridávali menšiu pozíciu, nejaké tri akcie do portfólia a teraz ju v podstate dokupujeme druhýkrát, takže to bude naša tretia pozícia. Také veľmi rýchle zhrnutie, ktoré tu mám, je to, že ide o americkú spoločnosť, ktorá pôsobí v oblasti zábavy. Je to z môjho pohľadu jedna z najdiverzifikovanejších spoločností na svete v rámci tej svojej činnosti. Patrí pod ňu či už samotný Walt Disney, Pixar rozprávky, Marvel filmy, ESPN, Lucasfilm, Disneylandy, hudba, hry, televízie, rôzne televízne programy, rozprávky, produkty fyzické a podobne. Takže naozaj pod toho Walta Disneyho patrí enormné množstvo rôznych značiek. V rámci tej televízie pod nich patrí približne 100 rôznych kanálov v 150 krajinách. Len aby ste si to vedeli predstaviť, tak nejaké tie služby tvoria približne 80% tržieb a produkty len približne 20%. Spustenie Disney Plus, konkurencia Netflixu, je to streamovacia služba, ktorú keď si zaplatíte za niekoľko, myslím, že do $10 mesačne to stojí, tak získate prístup k veľkému množstvu filmov a rozprávok. Táto služba teda bude stavať hlavne na tých Disneyovkách, klasických rozprávkach, na Marvelovkách a Star Wars filmoch. V najbližších rokoch má byť uvedené veľmi veľké množstvo prerobených ako keby rozprávok do počítačovej technológie, od ktorých sa očakáva, že budú teda veľmi pekne alebo dosahovať veľmi pekné zisky tieto spoločnosti. Dôležitou skupinou pre Walta Disneyho sú
sú deti. Počíta sa tiež s novými Marvelovkami, s novými Marvel filmami, ktoré sú komerčne veľmi úspešné. Firma má stabilný voľný cashflow a zisky a taký ešte jeden bod na záver tohto slajdu, že zábavný priemysel prosperuje hlavne v dobrých časoch, čo môže byť teda riziko v tej súčasnej dobe. Tí, ktorí sú tu s nami už dlhšie alebo dlhodobejšie, tak asi vedia, že tento slajd je taký univerzálny, vždy ho používam ako taký úvod do toho Disneyho, ale že od tej poslednej doby, odkedy sme mali webinár, sa toho celkom to zmenilo. My sme si aj v rámci tých štatistík ukázali, že ten sektor consumer discretionary je asi najviac zasiahnutý spomedzi všetkých sektorov z hľadiska nejakých ziskov. Ak sa potom pozriete na nejakú tú technickú situáciu na tom Waltovi Disney, tak od vrcholu sú tie akcie približne minus 20%, zatiaľ čo S&Pčko je približne minus 8%. Takže aj z toho technického hľadiska tá akcia je ako keby vo väčšej zlave, ako je v akej zlave je to samotné S&Pčko. Od toho nášho posledného nákupu sa niektoré veci trošku zlepšili, niektoré sa trošku zhoršili. Začal by som tou pozitívnou. Spustil sa ten Disney Plus, za niekoľko mesiacov dosiahol viac ako 50 miliónov predplatiteľov, čo bola taká meta, ktorú tu tá spoločnosť chcela dosiahnuť v rámci najbližších rokov. Podarilo sa jej to za pár týždňov alebo za pár mesiacov, takže to je v podstate ďalší taký segment, s ktorým sa do budúcna počíta. Len pre porovnanie, Netflix je zhruba na nejakom troj až štvornásobku týchto predplatiteľov. Čo je už trošku menej pozitívne, je, že za tie posledné mesiace koronavírus uzatvoril zábavné parky. Disney počíta tie ušlé zisky v miliardách, hovorí, že prišli kvôli tej korone zatiaľ o nejakého 1,4 miliardy amerických dolárov, z toho o 1 miliardu z tých zábavných parkov a z nejakých tých výletných lodí. Zase ešte relatívne pozitívne je to, že tá firma neskončila nejako v strate, ale že sa jej ten zisk ako keby dočasne prepadol, hlavne teda kvôli tomu, že veľmi veľkú časť tých tržieb má práve z tých zábavných parkov. Tie parky však nezmiznú, ide samozrejme o aktíva, ktoré z nášho pohľadu začnú určite o niekoľko mesiacov alebo kvartálov generovať nejaký zisk. Ten Disney, ďalšia taká negatívna informácia, prichádza aj o peniaze za športové prenosy, napríklad športový kanál alebo program ESPN určite mnohí z vás poznajú. Ten patrí tiež pod Disneyho, vysiela rôzne športové udalosti a prenosy. S tým, že teraz sa nešportovalo, nehralo, tak jednoducho nemali čo vysielať, takže ľudia nesledovali ani tento program. Tým pádom Disney zase nezarábal na tomto a na reklame a podobne. Taká zaujímavá pikoška, ktorú som zachytil pár týždňov dozadu alebo pár dní dozadu, bola tá, že NBA, basketbalová, najlepšia basketbalová liga sveta sa pravdepodobne bude dohrávať v Disneylande, že tam prídu všetky tie týmy, dohrajú tú základnú časť a dohrajú tam aj play-off a teda aj ten boj o titul. Bude to teda pravdepodobne asi bez divákov, ale myslím si, že tiež je to celkom taká prestížna vec aj pre toho Disneyho. Ďalší taký program natáča sa v menšom, to znamená, oneskoria sa nejaké tie tržby z filmov, dajme tomu, že filmy, čo mali byť dokončené tento rok a uvedené do kín, tak Disney musí posúvať a podobne. Takže ďalší taký problém. Z hľadiska nejakých výsledkov za prvý kvartál, tak medziročný pokles ziskov na akciu za ten prvý kvartál bol približne 40%. Poklesol segment Parks, Experiences and Products o 60%. Tam sa zaraďujú práve tie zábavné parky, výletné lode, ktoré Disney vlastní a fyzické produkty. Disney na prvé dva kvartály 2020 pozastavil vyplácanie dividend, takže prídeme aj my teda o jednu dividendu tým, že Disney nevypláca dividendu na kvartálnej, ale na polročnej báze. Pomaličky, čo je zase pozitívne, zábavné parky sa otvárajú s obmedzeniami a záujem je však obrovský a výsledky, nejaké podrobnejšie Disneyho alebo taký výhľad sme riešili na tom povídaní o trzích, ktoré som spomínal pred chvíľočkou, takže tam sme pozerali podrobnejšie na tie dáta aj z Bloombergu a podobne. Z hľadiska toho aktuálneho ocenenia tie PIčka vyleteli smerom nahor tým, že sa tam očakáva nejaký ten pokles, tým, že nejaký ten pokles už tam bol a že tie akcie sú momentálne iba o nejakých 20% nižšie. Trošku ma to mrzí, že napríklad toto LTčko sme nemali o nejaký týždeň, dva skôr, pretože tie akciové trhy
No naozaj tie posledné týždne rástli veľmi výrazne, ale zase keď sa na to pozeráme z dlhodobého hľadiska, tak ako či sme to nakúpili, alebo či to nakúpime na nejakej cene 100, 110, 120, nemal by to byť až taký problém. Ale môžeme vidieť, že jednoducho aj to ocenenie nám za tie posledné týždne celkom výrazne vyskočilo. Ak sa potom pozrieme na nejaké podrobnejšie dáta, tak môžeme vidieť, že tá trhová kapitalizácia od toho vrcholu sa prepadla z toho maxima 260 miliard na nejakých 180 miliard, keď som chystal tieto materiály. Môžeme vidieť, že aj tie tržby v porovnaní s tými predchádzajúcimi kvartálmi o niečo poklesli, máme to zhruba 18 miliard. Len pre informáciu, my už pozeráme, tam je ten fiškálny a reálny rok alebo kvartál posunutý, takže tieto výsledky za Q2, to berte tie, že sú tie výsledky za už ako keby ukončený ten prvý kvartál. Tie revenues, teda už som spomínal, môžeme vidieť, že aj nejaký ten net income, nejaké tie zisky, že celkom výrazne klesli, EPS-ka takisto, takže to sú práve tie, nechcem povedať, že straty, ale skôr ušlé zisky, ktoré firma kvôli zatvoreniu tých zábavných parkov o ne prišla. Nejaké ďalšie informácie, ak sa pozrieme na ocenenie z hľadiska nejakých píčiek, tak tam sme sa nachádzali ešte pár kvartálov dozadu na niekde na úrovni 20, potom tá akcia začala rásť 24-28, momentálne sa nachádzame na približne rovnakých alebo o niečo vyšších úrovniach, ako tomu bolo na tom vrchole. Price to book value, tá v podstate o niečo klesla. Price to sales to asi nemá moc zmysel pri tejto spoločnosti nejako riešiť. A čo si myslím, že je ešte zaujímavé, je porovnanie toho, alebo pozrite sa na to, že koľko percent z tržieb a ziskov táto spoločnosť má z tých jednotlivých segmentov. Môžeme vidieť, že z nejakých tých mediálnych spoločností dlhodobo sa to drží zhruba nejakých 26 až 30%. Tento posledný kvartál to trošku vzrástlo tým, že hlavne z tých parkov boli o niečo menšie tie tržby. Tento druhý kvartál si myslím, že z hľadiska výsledkov bude ešte tiež asi taký kritický, ale tie ďalšie kvartály a roky by sa v prípade, že tá korona nejakým spôsobom odznie, tak jednoducho je to firma, ktorá nie je zadlžená, je to firma, ktorá funguje dobre a mala by sa vrátiť do toho normálu a znova generovať tie tržby, otvoriť tie Disneylandy a znova začať zarábať teda na tých návštevách. A Parks Experiences and Products, to je ten segment, ktorý je podľa mňa momentálne asi najdôležitejší a ktorý je najviac zasiahnutý. Môžeme vidieť, že ten posledný kvartál tvoril necelých 30% z tých tržieb a nejaké potom ďalšie informácie, ktoré tu ešte mám, môžete sa pokojne pozrieť, že o čo konkrétne tam ide. A chcel som tu v podstate ešte jeden slide dať, ale sa mi to nejako popletlo s tým predchádzajúcim slajdom, lebo v podstate tu máme z hľadiska toho inkamu rozdelenie, kde tiež môžete sa pozrieť na ako keby nejaký ten význam. A z hľadiska toho inkamu tie parky vidíme, že tvorili zhruba nejakých ako kedy 60, 40%, 60 a teraz v podstate len 25 a že celkovo ten inkam zhruba o polovičku klesol v porovnaní s tými minulými kvartálmi. Takže trošku taká nelichotivá situácia alebo trošku taká zlá situácia pre toho Disneyho. Dobre, ja by som prešiel teda do platformy, prešiel by som k tomu samotnému nákupu, ja to tu mám nachystané. Môžeme vidieť, ako som spomínal, tak nejaký ten celkový zisk zhruba nejakých do 300 eur. Ten kurz, keď sa pozrieme na euro-dolár, na nejaký vyšší timeframe za ten posledný, dajme tomu odtiaľto, kedy, ak by sme to rátali z tých minim od 15.5. zhruba nejaké 2 týždne nám to spravilo koľko nejakých 5% do mínusu, takže možno nejakých 500 eur na tom kurze. Ten kurz niekedy dokáže pomôcť pri tom investovaní, niekedy dokáže uškodiť, ale tak je to o tom, že pri tom dlhodobom investovaní a pravidelnom investovaní by to pre vás nemalo predstavovať nejaký enormne veľký problém. Toho Disneyho momentálne kupujeme akcie zhruba za nejakých 500 eur, tak pozrieme sa, ako nám to vyjde. 4 akcie, to máme za nejakých 440,
550, tak prikúpime 5 akcií do toho portfólia, aj keď je to tak na hrane, že či 4 alebo 5, ale tým, že nám chodia priebežne aj nejaké dividendy, tak môžeme o niečo viac ako tých 500 eur mesačne nakúpiť. Ešte kontrola, ide o STC akciu a môžeme sa na to ešte takto pozrieť. Tuto máme Disneyho, môžeme vidieť, že tie nákupy sme realizovali na nejakej takej cene. Tu je tá cena, prvý nákup, druhý nákup, niekde medzi tým, takže na tom Disney sme momentálne na nule. Považujeme to teda za nejakú takú celkom výhodnú cenu na dokúpenie tohto akciového titulu. Takže prejdem teda k tomu, dokúpim tých 5 kusov akcie STC, spoločnosť Walt Disney, takže máme tam už 11 akcií, tým pádom sa Disney stal jeden z takých, jedna z najväčších pozícií, ktorú momentálne máme v tom portfóliu. Môžeme na to pozrieť, áno, dostali sme sa vlastne na druhé miesto. Ešte k tomu predchádzajúcemu ETF-ku, čo som spomínal, ja vám ho môžem ukázať aj tu. Viete ho tam nájsť buď teda vpísaním toho tickeru, alebo tým, že je to nominálne jedno z tých drahších, tak keď si zoradíte tie ETF-ka podľa tej nominálnej hodnoty, tak teda uvidíte, že toto druhé to je ono. A keď sa pozrieme na tie informácie, tak je to v podstate ETF-ko, kde sa nachádza tá veľká peťka. S tým, že pre tie menšie účty do pár tisíc eur alebo do niekoľkých desiatok tisíc českých korún to asi nie je úplne ideálne, pretože ono je nominálne dosť drahé, ale ako náhle to portfólio má viac ako možno 3, 4, 5 tisíc eur, tak by som sa to už nebal tam pridať tým, že ako v rámci toho sektoru je aj relatívne dobre diverzifikované. Ďalšia vec, ktorú som vám slúbil, je ešte tá výsledková sezóna. To by malo byť toto. Áno, tu sú v podstate všetky tie spoločnosti, ktoré máme v portfóliu, ktoré nám vyplácali dividendy. Vždy tu máme, už to určite mnohí poznáte, ale opakujem to pre tých, ktorí sú tu prvýkrát s nami. Tu máte vždy uvedený odhad, tu je vždy skutočnosť, ja to takto percentuálne porovnávam, o koľko tie firmy, ktoré držíme, prekonali jednak tie očakávané EPS, to znamená zisky na akciu, a jednak o koľko prekonali tie očakávané tržby, to znamená to, koľko tá firma utržila v rámci tých svojich predajov. Môžeme vidieť červeným spoločnosti, sú označené spoločnosti, ktoré mali o dosť horšie výsledky, zeleným tie, ktoré mali lepšie výsledky. Rovnako je to aj v prípade tých revenues. Niekedy sa stane, že ja tie čísla tam dám opačne alebo neúplne presne, alebo že tie zdroje tých dát sa mierne líšia, ale to máme len ako keby orientačne. Ale môžeme vidieť, že niektoré tie firmy lepšie, niektoré horšie a keď to spriemerujeme, tak tie firmy dokopy, ktoré máme v portfóliu, vyreportovali o zhruba 4% horšie zisky, ako sa očakávalo, a obyčajným aritmetickým jednoduchým priemerom som takto spriemeroval aj tie revenues. Tam to vyšlo o niečo lepšie, ako sa očakávalo, takže uvidíme, čo ten druhý kvartál a tento prvý kvartál až taký katastrofálny v podstate nebol. Taktiež tu máme ešte potom dividendy, ktoré nám už buď boli alebo budú vyplatené v tom hrubom, narýchlo, čo som tu nahádzal, počítame s dividendami zhruba vo výške 82 eur za tento kvartál. Budú tam samozrejme nejaké dane, takže v čistom odhadom možno nejakých 60 eur. Tu je potom popis, že akým spôsobom sú vyplácané, a za ten predchádzajúci kvartál zhruba nejakých 50 eur nám došlo na dividendách. Teraz myslím naviac budú vyplácať nejaké firmy, ktoré v prvom kvartáli nevyplácali, a samozrejme pridávame aj nejaké priebežné pozície do toho portfólia. Napadlo mi teraz jeden taký kontrast. My sme mali taký webinár ešte koncom minulého roka alebo začiatkom tohto roka, kde ja som tak spomínal, že skôr by som sa chcel zamerať na nejaké tie dividendové akcie tento rok, aby to portfólio bolo ešte trošičku také bezpečnejšie, konzervatívnejšie. Prišla korona, tie dividendové akcie, nejaké anticyklické, moc nepadali, tieto cyklickejšie akcie padali viac, takže som sa k tomu nejako nedostal, radšej nakupujem to, kde sú tie väčšie zľavy, pretože nejaké
nejaké firmy typu Johnson & Johnson a Coca-Cola, tak tie nie sú za až také dobré ceny v porovnaní s tou minulosťou ako tieto firmy ETF, ktoré som dokupoval. Takže niekedy to tak býva, že človek má nejaký plán a v skutočnosti musí reagovať na tú aktuálnu situáciu, ale stále je dôležité, že sa držíme toho dlhodobého nejakého plánu a priebežne dokupujeme nejaké tie akciové tituly. Možno ste si všimli, ja som tu, našiel som na Morningstar stránke pri niektorých akciách, kde sa to dá nejako takto vyjadriť a realizujú pravidelnejšie spätné odkupy, tak som tam našiel ukazovateľ buyback yield, je to v podstate, že koľko percent ako keby akcií tá firma za daný rok alebo za minulý rok spätne odkúpila, to znamená, môžete to brať. Bol tam, myslím, aj taký ukazovateľ, ako keby, že nejaký total buyback and dividend return. Takže môžete si to predstaviť tak, že ako keby Apple, ak by teda vyplatil dividendu vo výške 1% a odkúpil by spätne 5% tých akcií, tak dokopy ako keby by to malo priniesť pre toho akcionára ten celkový yield buybackový a dividendový zhruba nejakých 6%, takže o toľko by mala byť tá akcia za ten daný rok ako keby cenejšia, lebo firma 1% vyplatí akcionárom a 5% spätne odkúpi, takže ten ďalší zisk sa bude deliť medzi o 5% menej ľudí. Podobné dáta som našiel ešte pri Coca-Cole, pri spoločnosti Johnson & Johnson a AT&T. Neviem úplne, nakoľko to je dôveryhodné, pretože tie buybacky, oni sú skôr tak operatívne, nedá sa s tým počítať úplne do budúcna na nejakej pravidelnej báze, ako s tými dividendami a tie firmy sa rozhodujú podľa aktuálnej situácie, ale to, čo som k tomu našiel, tak som sem vpísal, aby ste to videli aspoň takto. Dobre, akciu máme dokúpenú, ETF som ukázal, výsledky sme si prešli, takže môžeme sa pozrieť na nejaké tie otázky, ktoré ste mali počas webináru. Pán David sa pýta, že akú reakciu by som očakával po znovu zvolení alebo nezvolení Trumpa prezidentom USA. Takto ten Trump, o ňom je známe, že on je ako dosť protržne alebo protrhovo orientovaný, jednoducho chce znižovať dane. On je dušou biznismen, takže myslím si, že nehovorím, že pre Ameriku, ale pre tie akciové trhy minimálne z nejakého krátkodobého hľadiska si myslím, že ak by Trumpa zvolili, tak určite by to bola pozitívna správa pre tie akcie. Uvidíme, čo tí demokrati, tamto v podstate vyzerá, že z tej ich strany teda bude nominovaný Biden. Ten je v rámci tých demokratov, ktorí nie sú až tak profiremne orientovaní, asi taká najlepšia voľba. Takže myslím si, že aj jeho keby zvolili, že by to asi nebola nejaká taká strašná katastrofa pre tie trhy. Neviem to úplne odhadnúť, ako by reagovali, ale myslím si, že tam najväčší problém alebo najväčšia nejaká potenciálna hrozba bol Bernie Sanders, ktorý mal všelijaké nápady, ktoré chcel financovať práve teda rôznymi daňami pre firmy, pre Wall Street a podobne, takže to by bol kandidát, ktorý by dokázal tie trhy znervozniť, ale Trump si myslím s Bidenom, že sú celkom v pohode. Mám tu otázku, že povídanie o trzích v sekcii vzdelávaní není. Tak počkajte, pozrieme na to, ale myslím, že by to tam malo byť nahodené. Keď si dáte, že trhové analýzy, správy z trhov, my sme to mali minulý týždeň v stredu 3., takže vo štvrtok by tam mal byť záznam. Pozrieme na to, štvrtok. A je to tu. Keď si preskrolujete ešte raz trhové analýzy, správy z trhov, povídanie o trzích, toto je ono 1.48, sme to tam nahodili, takže tam to určite nájdete. Otázka ohľadne Disney. Myslíte, že má zmysel otevírať ako první pozícii pri týchto cenách? Pokiaľ to chcete držať dlhodobo, tak ako fakt si myslím, že je to veľmi dobrá firma. Ak chcete skôr ako keby špekulovať, ja neviem, na rok, na dva, tak do toho by som asi úplne nešiel. Ale ten Disney v porovnaní s tými firmami, ktoré máme v tom portfóliu v menšine a ktoré teda
nejakým spôsobom zasiahli tie výpredaje, tak je ocenený podľa mňa ako jedna z tých lepších spoločností, takže určite ja som to dokupoval aj na svojom súkromnom účte, takže ja by som sa toho nebal, ale znova bavíme sa o nejakom dlhodobejšom výhľade. Otázka, že či mám stratégiu aj na uzatvorenie pozície, koľko akcie musia spraviť, aby som to uzatvoril, buď celkovo alebo čiastočne. Chápem, že akcie držíme dlouhodobie, ale i tak, že keď niečo teraz urobí 150%, tak all time high, že ako k tomu pristupujem, nemám to úplne na tie percenta, jasné, že keby že mi niečo odstrelí o 200%, tak asi by som sa zamýšľal nad tým uzatváraním, ale málo kedy mi to tie akcie nejako tak spravia, pretože kupujem väčšinou nejaké také v úvodzovkách normálnejšie firmy, kde ten potenciál asi až taký nie je a buď to robím vtedy, ak nejaké to ocenenie je ustrelené úplne niekde smerom nahor. Viete si to predstaviť, ja neviem, Microsoft napríklad držím, ale tam je to pekne vidieť, že za posledných 10 rokov tie price earningy vzrastli na trojnásobok, takže to by bol pre mňa ako keby taký adept na uzatvorenie tej pozície, to znamená, to je prvá nejaká podmienka. Pre mňa druhá môže byť, keď sa zmení niečo fundamentálne v rámci tej firmy, že jednoducho dobehne ju konkurencia, začne tam byť nejaký problém alebo niečo v tomto zmysle. Takže to je druhý taký predpoklad. A tretí je, že ak by som potreboval nejaké peniaze, že nájdem nejakú lepšiu investičnú príležitosť, tak vtedy zvyknem nejakú tú akciu, dajme tomu, že predať. Ale väčšinou tie normálne akcie som historicky moc ešte teda nepredával, takže to je taká vec, ktorú som vo väčšom asi ešte ani nerobil. Čo ropa? No, skúste pozrieť to povídanie o trzích, čo sme mali. Tam sme sa venovali aj tej rope. To si asi sám úplne nedovolím takto komentovať. Či mám ešte niečo, čo by stalo za zváženie dokúpiť? Určite ja som to spomínal, ak by sme nemali väčšiu pozíciu v rámci toho portfólia napríklad na Boeingu alebo na Shellke, tak určite by to pre mňa boli asi takí najvážnejší adepti na dokúpenie. Pán Michal sa pýta na ročnú expiráciu na indexoch. Je tam v podstate 365 dní, že či sa vám to uzatvorí, ak ste to nakúpili 1.1. tohto roka, či sa vám to zatvorí 1.1.21 alebo 2.1. Fú, to vám povedať neviem, môžete mi to poslať na mail, môžem vám to nejako preveriť, prezistiť, ale myslím, že ten jeden deň hore-dole už nejaký veľký rozdiel asi nebude. Pán Juraj sa pýta, že som spomínal, že Disney vypláca dividendy, že v Excel tabulkách nefiguruje nič. Ono je to tým, ja vám to ukážem aj za tie minulé roky. Ten Disney, on vypláca dividendy, myslím, polročne. Na tento kvartál on tú dividendu zrušil, to znamená, tu v podstate ako keby vyplatená nebude a v tej predchádzajúcej tabulke tam ju štandardne ani nevypláca. Ale napríklad, keď vám ukážem ten minulý rok, tak môžete vidieť, že napríklad túto Disney v tom treťom kvartáli tú dividendu vyplatil. Tu máme Disneyho, takže bude to spôsobené tým, ale môže byť, že niekedy mne sa to, lebo aj tie dáta nie všetko vždy mám z toho Bloombergu, ja to pozerám mám na investingu a už sa mi stalo, že tie dátumy neboli úplne presné, ale počítajte s tým, že za tento prvý pol rok tá dividenda tento rok nebude. Prosím, jak vidíte do budúcna vývoj akcií typu Zoom zameraný na videokonferencie? Myslím si, že asi sa to bude čoraz viac používať, ale tam by som sa bál pri tomto technologickom rozpoložení trhu, kedy tam máme fakt pár veľkých hráčov, že jednoducho tieto firmy pohltia všetky nejaké menšie spoločnosti. Ono aj keď sa pozriete historicky, tak veľmi veľa týchto malých spoločností tá veľká peťka technologická buď kúpila, alebo jednoducho tým, že boli takí veľkí, tak ako keby tie služby okopírovala. Takže myslím si, že tieto akcie môžu niekedy stať za to, ale väčšinou bývajú úplne nezmyselne ocenené a nie je to úplne asi to, čo by sme my chceli pridávať do toho portfólia, ale nejakú malú pozíciu, prečo nie? Pán Peter sa pýta na ten Boeing, že či mu verím natoľko, že to budem držať alebo to predám na zaujímavej cene.
že nemyslí tu ale na súkromnú portfóliu. Ja to plánujem držať, ako ja som ten Boeing naposledy dokupoval aj za nejakú cenu cez 300, takže o dosť vyššie, ako je to napríklad teraz. A keď sa dá dokopy ten svet po tej korone a keď sa odzemnia konečne tie 737 MAX 8, tak si myslím, že tá firma znova bude fungovať tak, ako predtým, takže plánujem to asi držať. Apple či je dobrý nápad? Firma určite dobrá, smerujú k službám čoraz viac do budúcna. Je teraz trošku taká, trošku tak vyššie, môžeme si to pozrieť. Ono je to vždy tak na prvý pohľad proti srsti dokupovať tie akcie, keď sú vysoko. Ale myslím si, že určite s tým Appleom ako chybu neurobíte, ale tiež musíte byť pripravení, že jednoducho tá akcia môže vyklesať, ale ten dlhodobý horizont, ak to je 5 a viac rokov, tak si myslím, že určite dobre, pretože Apple pomaličky smeruje k tým službám, tam má proste 60% marže a ide o veľmi pekný spôsob pravidelných nejakých mesačných platieb. Alebo mesačných príjmov pre tie spoločnosti, aby som bol presný, tak. Pán Michal sa pýta, že aký je rozdiel medzi RDS a NL a RDS a UK. Jedna, alebo niektoré spoločnosti majú viacero akcií, alebo jeden typ akcií, ktorý sa obchoduje na viacerých burzách. Väčšinou tam nejaké veľké rozdiely nie sú. Pri tých akciách ocenenie, nejaké PIčka, niekde sa možno obchodujú kvôli výhodnejším podmienkam v niektorých krajinách za trošku lepšie ceny, niekde za trošku horšie. Pre vás v podstate asi, keď tak nad tým rozmýšľam, by možno bola lepšia aj tá britská akcia. Tam v podstate sú lepšie nastavené dane pri tých britských akciách ako pri tých holandských a vy tak či tak ako Čech, teda aby ste platili poplatok 0,5% za konverziu. Pre slovenských klientov je to tak na zváženie, lebo ak by nakupovali holandskú akciu, tak majú síce vyššiu daň z dividend, ale zase na druhú stranu by platili, teda neplatili poplatok za konverziu a pri tých britských akciách presne naopak. Takže skúste si pozrieť ocenenie tých akcií, ale je to väčšinou, keď rastie jedna, rastie aj druhá, naozaj tie nejaké rozdiely tam nebývajú veľké. Ako sú podľa môjho názoru ocenené najzaujímavejšie REIT fondy, čo vidím ako najvýhodnejšiu investíciu? To sa priznám, nechcem sa k tomuto moc vyjadrovať, lebo nejaký prehľad v tomto sektore úplne nemám, takže neviem vám žiaľ povedať. Pán Juraj ešte doplňa, že aj George Soros nakupoval Disney, no vidíte, tak možno nejako počul naše povídanie o trzích. Aký mám názor na akcie JP Morgan? Ten bankový sektor nemal moc dobré výsledky, ale myslím si, že po tom 2008 je to jeden z najzaujímavejších sektorov, aj keď ľudia si to často nemyslia. Je to skonsolidované, je tam ochrana toho štátu, je to jednoduchý biznis model. Buď vedete účty, za čo kasírujete peniaze, alebo dostanete peniaze od centrálnej banky, ktoré požičiate ďalej za vyšší úrok, takže veľmi jednoduché a napríklad aj Jamie Dimon v podstate spomínal, že neočakáva, to je šéf JP Morganu, a že neočakáva už na tie ďalšie kvartály nejaké výrazné problémy, že momentálne ani teraz nemajú problémy s nejakými nesplácanými úvermi a hypotékami. Takže myslím si, že ten bankový sektor je momentálne veľmi zaujímavý a ja som tu aj pár mesiacov dozadu ukazoval taký obrázok, že na ktorých percentíloch sa nachádzajú jednotlivé sektory v porovnaní s nejakou minulosťou a ten bankový sektor bol úplne najlepšie zo všetkých ocenení. Takže historicky, ako keby tie price earningy v porovnaní s inými sektormi sú veľmi, veľmi dobré. Pán Dalibor sa pýta, že z akého dôvodu sa nezameriavam na české akcie z hľadiska dividend, vychádzajú vo väčšine prípadov oveľa lepšie. Ja som sa nad týmto už tiež zamýšľal, ale znova sú tam také faktory, to kurzové riziko, kurzový rozdiel. Aj teraz, keď si pozriete nejaké to euro s českou korunou, tak toho by som sa možno trošku bál, lebo ten kurz môže byť relatívne volatilný.
Ak si dáme nejaký vyšší time frame takto, tak môžeme vidieť, že ono nejaký taký pohyb do 10% ako by dokázal spraviť dosť šarapatu na tom eurovom účte. Mohlo by to byť samozrejme ten kurz pre nás aj pozitívny, ale aj negatívny. Ďalšia vec je, že tie české akcie sú veľakrát naozaj len o tej dividende a to zase úplne až tak moc veľký podiel takýchto spoločností asi nechce mať úplne v tom portfóliu a napríklad viem, že veľmi obľúbená akcia ČES, na to som sa bližšie pozeral, ale jednoducho ma tam odradilo tá úloha alebo tá rola toho štátu, kde jednoducho tá firma asi nebude fungovať úplne efektívne. Takže tie české akcie, ako nehovorím, že to je zlá voľba, ale ja sa trošku bojím už len z hľadiska ako toho nejakého kurzu. Máte nejaký typ na rizikovú akciu mesiaca? Skúste pozrieť tú Luckin Coffee, ktorú som spomínal pár mesiacov dozadu. Ja vám to môžem takto ukázať. Myslím, že som to spomínal, že oni mali nejakú takú kauzu, že sa tam prevalilo, že ich šéf nejakým spôsobom falšoval účtovníctvo a to tú akciu poslalo o dosť nadolo nejakých možno až 95%, teraz je minus 90%, takže vtedy, ako som to prezentoval, ak by ste to nakúpili, tak dúfam, že ste to nespravili, ale ako teraz to fakt môže dostať tomu svojmu pomenovaniu, že riziková akcia. Či mám v portfóliu waste management? Nie, ale pozrite to povídanie o trzích, tam sme sa o tom bavili s kolegami. Pán Adrian píše, že teraz prišiel, čo sme dnes dokupovali Disneyho. JP Morgan to už sme preberali. Či u dlhodobejších investícií odporúčam používať stop loss, trailing stop loss, alebo je vhodnejšie nastaviť alerty. Pri tých akciách, keď to neobchodujete s pákou, tam naozaj ako neviem, čo by sa muselo stať, aby sa zo dňa na deň tá situácia zmenila. Ja tým, že ako tie grafy mám pred očami každý deň pomaly, tak ako sledujem to. Takže pre mňa to úplne nie je nejaké potrebné, ale dajme tomu, že ak je niekto, kto má čas sa na to pozrieť, sadnúť si za to raz za mesiac, tak vtedy skôr asi by som to riešil formou tých alertov, že jednoducho viete si nastaviť v rámci tej platformy. Takéto niečo, nastavíte si tam nejaký ten cenový alert, dajme tomu na nejaký, no ja som tu zvolil menový pár, ale rovnaká pointa je teda aj pri tých akciách, dáte si tam nejaký komentár, nastavíte hodnotu, ono vás to upozorní, ak tá hodnota bude dosiahnutá, takže je to viac menej asi na vás. Dotaz, že keď chceme zaradiť akcie typu Microsoft, Google, Apple do portfólia a držať dlhodobo, že či to máte kúpiť za takúto vysokú cenu, alebo je lepšie sa popozerať po niečom inom. No to je otázka za milión. Ako tam, ja si myslím, že tie akcie, že význam tých spoločností v tom modernom svete bude čím ďalej tým viac rásť, takže myslím si, že určite budú dobré, len hovorím, ono je to proti srsti na tých maximách nakupovať tie akcie veľakrát, takže ako úplne by som sa toho nebal, ale je to možno trošku také nepríjemné. Pán Petr píše, že riziková akcia mne síce je herc, áno, áno, môže byť. Ja vám to tu priznám sa, že som sa úplne na to nepozeral, o koľko to pokleslo, ale mali by to byť vysoké desiatky percent, takže vidíte, pán Petr vám rizikovú akciu mesiaca túto zobrazil. Malo by ísť o spoločnosť, o požičovňu automobilov, ten pokles je tam ako veľmi, veľmi výrazný, tam bol na nejaké tie minimálne hodnoty a môžeme vidieť, že stále je to nejakých 80% od toho vrcholu, takže môžete vyskúšať pozrieť túto firmu. Pán Slavomír sa pýta, že čo z platforme značí STC a ETF. STC sú normálne fyzické akcie. Ja vám to tu takto ukážem celkovo tie dve skupiny. Vy keď si rozkliknete akcie, máte tu, že Stocks a Stocks CFD, to sú v skupine akcie STC. Ide o fyzické akcie a deriváty a rovnaký princíp platí pri tých ETF-kách. Prvé ETF sú fyzické ETF. A to druhé sú ETF, CFD sú deriváty.
Pán David sa pýta, že či očakávam prepad alebo už len 10-ročný rast. Ťažko povedať v tejto situácii. Ako príde mi, že tie trhy reagovali moc optimisticky, takže uvidíme, čo druhý kvartál, aké budú dáta firemné, korporátne, aké budú nezamestnanosti, pracovné miesta, čo tie centrálne banky. Ako je tam podľa mňa strašne veľa takých neodhadnutelných premenných a práve preto aj, že to nevieme odhadnúť, tak sa stále držíme toho nejakého priebežného dokupovania. Či by som doporučoval nákup akcií Chevron, Exxon, Mobil a podobne. Tie ropné spoločnosti sú podľa mňa celkom zaujímavo teraz ocenené po páde alebo po poklese cien ropy. Niektoré tie firmy, my čo máme v portfóliu, napríklad ten Shell trošičku už sa dáva dokopy. My sme to nakupovali na nejakých 27, to znamená, že stále sme tam zhruba nejakých 40% v mínuse, ale od tých miným sme už zhruba dve tretiny zase v pluse, takže sú tie akcie podľa mňa zaujímavé. Tie americké, tam bude asi trošku väčší nejaký rastový potenciál. Táto šelka je hlavne teda o tých dividendách, ktoré mimochodom znížila na to najbližšie obdobie, ale stále si myslím, že tú ropu ešte chvíľku budeme potrebovať a asi tie spoločnosti majú určite potenciál. A to bola asi posledná otázka. Ak som tam niečo prehliadol alebo niečo sa opakovalo, tak to sa ospravedlňujem a pokojne. Pokojne v prípade nejakých ďalších otázok sa môžete ozvať individuálne. Aj teda myslím, že niekto ste sa tam pýtali na ten index, takže ak to chcete preveriť, tak pokojne pošlite mail. A za mňa by to na teraz bolo asi všetko. Pozerám, že máme už zhruba nejakých 50 minút za nami. A celkovo sa mi zdalo, že v poslednej dobe tie live tradingy strašne ako keby dlhé boli, že už koľkokrát to malo nad jednu hodinu, čo znie úplne každému časovo vyhovuje. Takže aj ten dnešný live trading som sa snažil spraviť skôr tak možno stručnejšie, ako keby a nedáva tam zbytočne veľa nejakých informácií. Možno tento koncept aj do budúcna by som rád takto robil, že tá samotná prezentácia, že možno ju dáme na nejakých, ja neviem, 20-25 minút. Zase nebude sa to dať asi úplne hocikedy a radšej tých zvyšných 20-25 minút ešte sa povenujeme nejakým tým otázkam. Takže skúste mi prípadne potom povedať alebo napísať, že či to môže byť skôr takto, alebo či radšej by ste chceli samotnú tú prezentáciu trošku dlhšiu, alebo jednoducho tak, aby to pre vás bolo nejaké také lepšie celkovo. Dobre, tak ďakujem teda veľmi pekne za pozornosť v tejto chvíli a budem sa teda na vás tešiť zhruba o nejaký ten ďalší mesiac. Myslím, že budúci mesiac nám ten live trading vychádza trošku neskôr, takže zrejme o nejakých 5 týždňov sa budeme počuť. Takže ešte raz ďakujem veľmi pekne za pozornosť a želám príjemný zvyšok dňa.